Ste veľmi prekvapení, že ľudia, ktorí dneska šoferujú v takých mladistvách, už čo je veľa, to je málo. Maladistva, ako tento šloplak, tak to môžem mi to prepáčiť. Už čo je veľa, maladistva, dávať mladistvo, maladistva, a neviem čo. Vieš, ak to je jaká skarger, keby bol. Ja som akože vláky, tak to môžem. Ja som akože vláky, šoferuje a začne si robiť, čo chce. Maladistva, ako tento šloplak.